Ja som rád, že som dnes mohol odovzdať riaditeľke základnej školy Rastislavovej šek vo výške 2500 eur, ktorý odovzdala mestu spoločnosť Varta v celkovej sume 10 000 eur pre 4 školy, ktoré boli postihnuté povodňou 15. augusta. Dnes sa k nám pripojila aj spoločnosť Siemens Bratislava, ktorá má prevádzku tu v Prievidzi, a táto spoločnosť odovzdala tejto škole finančnú čiastku 5000 eur, na ktorú sa vyzbierali zamestnanci spoločnosti Siemens. Vrátim sa ale k spoločnosti Varta, ktorá odovzdala mestu alebo poskytla mestu celkovo 10 000 eur. Je to spolu pre 4 školy po 2500 eur. Ja toto cestou chcem poďakovať štatutárovi spoločnosti Varta Slovensko za prejav solidarity a náklonnosti základným školám. Chápem jeho pohnutky, pretože vyrastal v tomto meste, má tu svoju rodinu, má tu dieťa, ktoré chodí do materskej školy u nás v meste, takže cíti, a som rád, že na svete žijú ľudia, ktorí sú ochotní pomôcť, keď to potrebujeme čo najviac. Ďakujem pekne.